Viete, ako predísť krádeži vlámaním cez plastové okno? Najskôr však jedno ponaučenie. 13. mája tohto roku došlo na jednej z ulic v Levoči ku krádeži vlámaním do jedného z rodinných domov. Doposiaľ neznámy páchateľ preskočil oplotenie domov a následne prekonal uzamykací mechanizmus na jednom z okien rodinného domu. Cez vypačené okno sa dostal dovnútra, dom prehľadal a ukradol odtiaľ niekoľko zlatých šperkov. Celková spôsobená škoda bola vyčíslená na viac ako 2000 eur. Prípadom sa zaoberajú a vyšetrujú ho policajti z obvodného oddelenia v Levoči a vyšetrujú prípad ako prečin krádeže a prečin porušovania domovej slobody. Krádeži šperkov v rodinnom dome v Levoči došlo práve cez okno. Ako došlo k prekonaniu okna? Hrubou silou alebo premysleným spôsobom? K prekonaniu okna nedošlo, nazvime to triviálnym spôsobom, kedy páchateľ rozbije okno kameňom alebo nejakým iným predmetom a následne si znútra otvorí okno. V tomto prípade neznámy páchateľ vypáčil, respektíve neznámym predmetom poškodil uzamykací mechanizmus, vďaka čomu došlo k otvoreniu okna a následnému vniknutiu do rodinného domu. Páchateľovi sa to podarilo veľmi jednoducho preto, lebo súčasťou štandardných plastových okien je iba obvodové kovanie, ktoré mi slúži iba na to, aby pritlačilo to okno k rámu okna, aby mi tadiaľ neunikalo teplo alebo nefúkalo dovnútra, ale neslúži na to, aby zabránilo voči páčeniu. Ono nemá bezpečnostnú funkciu, slúži iba na to pritlačenie okna. No a toto páchateľ zrejme vedel, využil to, vnikol takto dovnútra a odcudzil tieto predmety. Čo by sme poradili našim divákom? Ako teda predchádzať krádeži vlámaním cez okno? V rámci predchádzania krádežiam vlámaním je potrebné myslieť nielen na vstupné vchodové dvere, ale ako v tomto prípade poukazujeme aj treba myslieť na zabezpečenie okien. V tomto prípade síce nedošlo k rozbitiu okna a následnému otvoreniu, čiže treba myslieť možno aj na kvalitnejšie zabezpečenie uzamykacích mechanizmov jednotlivých okien. Je už na ľuďoch, aký systém si zvolia, ktorý je momentálne na trhu k dispozícii. Taktiež za zváženie stojí aj namontovanie bezpečnostných kamier, ktoré už v nejednom prípade polícii následne pomohli stotožniť a vypátrať páchateľa a takto sa podarilo jednak objasniť prípad a aj vrátiť ukradnuté veci späť majiteľom. Aby k takémuto niečomu nedochádzalo, aby nebolo možné takto jednoducho vypáčiť plastové okno, je potrebné namontovať prídavný uzamykací mechanizmus okna, ktorý sa montuje pod kľúčku, čiže okno mi ostáva staré pôvodné. Uzamykací mechanizmus sa namontuje pod kľúčku, je ovládaný kľúčkou a istí mi okno v dvoch samostatných bodoch, kde pri otočení kľúčky mi vychádzajú dva pevné oceľové trne, majú dostatočne dlhý výsuv, aby nebolo možné ich vypáčiť, sú z kvalitného pevného materiálu a takto mám istotu, že to okno sa potom nedá vypáčiť. Pokiaľ si na svoje obyčajné bežné plastové okno nechám primontovať takýto uzamykací mechanizmus okna, nie je možné to okno vypáčiť nielenže skrutkovačom, ale ani veľkým, dlhým páčidlom. Takýto uzamykací mechanizmus okna doporučujem si namontovať nielen na okná, ale aj na balkónové alebo terasové dvere.